hostia, drahí rodičia, ale hlavne vy, milí mladomanželia. Dobre, dávajte pozor, lebo vy ste tí, čo sa zobúzali ako slobodní ľudia. Pretože najbližšie a spať pôjdete, viazaný manželským sľubom usínať budete. A preto najprv teba sa, ženicho, pýtam, ale len raz, tak dobre počúvaj. Či dovolíš bierko vzať a klobúk na hlavu dať? Nie, áno, dovolím. Poprosím postaviť sa, sako dole. To bola rázna jasná odpoveď, ten vie, čo chce. Jurošik! Si náš! Zloženika riadny gazda, ha? A teraz ty, milá nevesta, čo si až dodnes zelenú korunu na hlave nosila. Odbila tvoja hodina. Už ja totiž to nebudú zvať čvárnou devou, ale vernou a šlachetnou ženou. Preto sa ťa pýtam prvýkrát, či dovolíš vienok sňať, alebo dáme hlavku sťať? Hlavku. Nedám. Keď ťa tieto pôjdem, upletiem záhradku mojim kamarátkám dám na pamiatku. To bolo také krátke koliečko na rozmyslenie. Tak som zvedavý, čo mi odpovieš druhýkrát. Či dovolíš jednok sňať, alebo dáme tú peknú hlavku sňať? Keď sa budú schádzať, budú sa zhovárať, toto je zahrádka, naša kamarátka. Toto je zahrádka, naša kamarátka. Dávaj dobrý pozor, lebo sa opýtam tretí a posledný krát. A ty, ženich, je radšej niečo porad, lebo že ak to bude do tretice. Som ma všetko premyslel. Ticho. Opýtam sa teda tretí, ale už posledný krát. Dovolíš teda vienok sňať, alebo dáme hlavku sťať? Hlavku sťať. Bolo také. Jo, škoda. Či počuli aj tam dozadu? Tak ten vienok teda. A potom? Kamarátky moje, všetky ste dievkami, akože ja budem žena medzi vami. Akože ja budem žena medzi vami. Pozri sa, Aničko, pomore, na kliče. Kde si prešťala svoj zelený venče? Ťahni si, Aničko, na kone. Aj vy, moja drahá mať, prichodí sa mi od vás odberať. Ďakujem vám za všetko, čo ste mi od malička dali, že ste ma mali radi a v láske vychovali. Sestry moje milé, vám nechávam, čo som tu rada mala, lavičku na dvore, kde som sedávala, aj chodník ku vode, kadiaľ som húsky hnala. Zo srdca ľutujem každý planý skutok, ktorým som vám spôsobila zármutok.
vaše odpustenie na cestu mi dajte a v dobrom ma spomínajte. S Bohom ostávajte, hej, mamičky neprahy, čo vás prekračají, moje Gazina. Ak doma
Kto má naliaté, môže pozdvihnúť. Na zdravie. A pripiť s nami na zdravie, na šťastie a na lásku. Čo sme stáli, to sme dostali, dobre je. Zvierča bohaté, kurča pochváte naše je. Zvierča bohaté, kurča pochváte naše je. Daj, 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 Bože, požehnaj. Daj, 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 Bože, požehnaj. A ja teraz poprosím hudbu. Daj. Be strong enough.